chalán ide na rande a vezme zo sebou takú obrovskú baterku. Otec mu hovorí, to, čo, kam ideš na rande? Na čo si bereš zo sebou takúto baterku pre Boha? No, aby som videl, nie? Ale prosím ťa, neblázni. Jak neblázni? Pozri sa, čo si ty domov privlekol. Nemal baterku, no. Tam išlo auto. Baterku a na druhý pokus to vyšlo už synovi.